Vladyku Milana Lacha už privítali v Spojených štátoch amerických. Pri príležitosti začiatku jeho novej služby slávil v farme v štáte Ohio archierejskú svetú liturgiu. Hlavným slúžiteľom božskej liturgie bol pittsburghský arcibiskup metropolita William Skurla. Koncelebroval apoštolský nuncius v USA arcibiskup Christophe Pierre. Prítomný bol aj emeritný eparcha Parmy vladyka John Kudrick. Otcovi Milanovi, vladykovi Milanovi strácame jednoho schopného, mladého, dobrého biskupa. A zas naopak, je to taká, do istej miery, môžeme povedať taký honor, taká podsta, že Svätý Stolec vybral práve jeho pre tak ťažkú misiu. Preto aj táto misia, ja verím, aj to požehnanie, aj poslanie bude požehnané, lebo Boh sa nedá predbehnúť veľkej dušnosti. Ak človek chce dať a dá niečo zo seba, že povie, Boh sa násobne viac dá. A to je to, to je naše poslanie. Čo iné môže biskup robiť ako apoštol? Ak nie to, že je poslaný Kristom. Apoštol nikdy nie je ten, že sám za seba ide. Ako ten Abraham, ja ti ukážem, Boh mu povedal. Po liturgii všetkých čakalo slávnostné pohostenie. Vladyka Milan po ňom prijímal gratulácie a priania. Chcela by som zapriať nášmu novému biskupovi. Sláva Isusu Christu, vladyko, noha elita. Keď si pomyslím, že máme medzi sebou muža, ktorý prišiel zo Slovenska, aby slúžil našej cirkvi v Spojených štátoch, som veľmi dojatá, že prijal dar a prišiel do našej krajiny. Oficiálne prevezme svoj úrad otec biskup do 2 až 3 mesiacov. Pre televíziu Lux z mesta Parma v štáte Ohio Aneta Lisa.